je náš tajný host muž. Nem super. A zase teraz vyzdiem ja ako múdry, vieš? Speváčka? To tiež nie. Dobre. Je to človek, ktorého poznáme z obrazovky televízie Joj? Áno. Venuje sa showbiznisu, tá relácia? Áno. Je to niektorá z dám, ktoré sa venujú moderovaniu relácie Top Star. A teraz už len ktorá? Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.